Aikido. You want to see it slip away and watch it fall. Oh, we know it's your show. So take it on. You want the movement to see what the hips can do. Come watch the slinky girl, see how the pace is thrilled to make your bells all ring, fulfilling everything you ever wanted. So go ahead, take it on. You want my zo pár maličkostí nemala si. Nemám pamäť na narodeniny a Vianoce mi len tak vyklouzli, tak myslím, že Angie dlhujem zo pár darčekov. Angie! Čo je? Ako povieš? Čo tam má len? Ako to myslíš, že si nevedela, že prídem? Mohla si mi dať vedieť. Ja viem, že nemáme telefón, ale nie sme zo stredoveku. Máme poštára. Ale veď si mi povedala, aby som prišla. Kedy? No, Angie mi to povedala, keď mi volala. Angie. Čo ti povedala? Povedala, že by si ma chcela vidieť. Bolo to pred pár týždňami. Mala som vedieť, že je to nejaký smiešný nápad. A nezdalo sa ti,
Zvláštne, prečo som ti nezavolala sama? Povedala, že nerada používaš telefon a... Nemáme! Že sa hanbíš a nevieš ho používať. Sú ľudia, ktorí nevedia používať telefón? Asi áno. Ja žiadnych nepoznám. Prečo by som si mala myslieť, že klamala? Lebo je, aká je. Ako by som mala vedieť? Aká je? Nie je moja chyba, že nevieš, aká je. Nikdy za ňou nechodíš.